Ja vítam na tej poobednejšej časti našich hostí a teraz už to moderovať nebudem ja, ale bude to moderovať pán riaditeľ Žolt Lukáč. Ho poprosím troška, nech sa prisunie k hosťom, aby to bolo také viac kompaktné. Takže pôjdem asi tak od vás predstaviť, tí, ktorí sa nepoznáte alebo nepoznáte našich hostí. Ako prvý je tu pán Smerecký, ktorý má svoje herné štúdio, ktoré nám pomáha zabezpečovať aj odbornú prax. A on už potom porozpráva troška viac, takže vítam vás. Potom máme pani Mariu Házovú, ktorá má taký veľmi pekný projekt na podporu mladých talentov. O tom vám tiež ona troška porozpráva. Ďalšie o tom máme pána Petra Naďa, ktorý síce spevákom nie, ale je lekár dokonca, prezradím. A okrem toho teda tiež vlastní veľmi úspešné herné štúdio, veľké, asi najväčšie v Košiciach. Áno. A tiež od začiatkov spolupracuje so školou umeleckého priemyslu a hlavne, myslím, začiatky teraz tých odborov, ktoré sa nejakým spôsobom zaoberajú digitálnou tvorbou. Takže on vám potom tiež porozpráva viac. No a vítam aj zahraničného hostia, pána Pála Fodora, ktorý taký zvláštny zahraničný host, pretože korene má v Košiciach. Je to Košičan pôvodne, ktorý ale už veľmi dlhé roky žije v zahraničí. Žije v Maďarsku, presne v tom meste Péč, kde sme chodívali na tie Erasmus pobyty. A to znamená, že tá spolupráca s našou školou, aj tá cezhraničná spolupráca je veľmi aktívna cez neho. Takže ja už teda odovzdávam slovo. Pán riaditeľ, ideš. Ďakujem veľmi pekne. Ja si veľmi vážim, že ste prišli. Ďakujem pekne, že ste si našli čas, aby sme sa tu stretli. Toto stretnutie nemá byť len formálne. Pre nás je dôležité, aby sme mali spätnú väzbu od našich partnerov, zamestnávateľov a prípadne takých partnerov, ktorí nejakým spôsobom konkrétne spolupracovali alebo spolupracujú s našimi žiakmi. A potrebujeme si vyhodnotiť tú našu spoluprácu, aby sme vedeli nastaviť to vzdelávanie tak, aby to bolo prospešné pre prax. A keď je to prospešné pre prax, je prospešné aj pre našich žiakov, aby sa vedeli lepšie zamestnať a uplatniť sa na trhu práce. A toto stretnutie je zamerané, teda, čo sa týka odbornosti, vo veľkej miere ako zamerané na digitálne odvetvie, na herný priemysel, nakoľko je to jedným najväčších zamestnávateľov vôbec. A po druhej strane na mäkké skilly a schopnosti uplatniť sa na trhu, nakoľko toto je tiež veľmi dôležité, lebo odbornosť je jedna stránka, druhá stránka je tá osobnostná zložka toho autora, lebo dnes už nikto sa neuplatní na trhu bez toho, že by mal aj tú druhú zložku plnohodnotnú. Takže takto by som to chcel uviesť. Ešte by som vás poprosil, popodávam vám mikrofóny, aby ste sa predstavili aj v tomto svetle, že na akej úrovni, akým spôsobom spolupracujete s našou školou. To bude prvé kolečko. Ďakujem. Dobrý deň, takže ešte raz, ja sa volám Rastislav Smerecký, som tu zo štúdia Dogfight Club. So školou spolupracujeme na úrovni aj čo sa týka spolupráce priamo so študentmi aktuálnymi, ale aj čo sa týka absolventov školy. Tí sú už u nás zamestnaní, hlavne ako koncept artisti a 3D modelári a spolupracujeme krátko, ale tešíme sa aj na ďalšiu spoluprácu, pretože aspoň zatiaľ teraz naši skúsenosti vychádzajú z tejto školy veľmi dobre pripravení už do reálnej praxe študenti, čo je na pomery stredných škôl podľa mňa výnimočné. Ako sa viete uplatniť teda vy ako študenti už po maturite. Takže ešte raz, dobrý deň, moje meno je Mária Haas, som riaditeľkou neziskovej organizácie Proaktiva, ktorá sa zameriava na vzdelávanie tzv. Soft skills, hlavne písanie projektov a ďalších aktivít. A jednou z touto ďalšou aktivitou je vlastne, že poskytujeme
už tretím rokom štipendia pre talentovaných mladých ľudí zo 6 umeleckých škôl, vrátane tu na vašej školy. Takže toto je také hlavné spojenie naše s vašou školou. Ahojte, ja som Peťo Nať, ja som z štúdia Games Farm, ktoré je najstarším štúdiom na Slovensku, ktoré sa zapodieva vývojom počítačových hier. A viac menej s vašou školou spolupracujeme dlhodobejšie, snažíme sa práve promovať ten digitálny progres v oblasti práve toho digitálneho umenia a práve vnímame vysokú potrebu a veľký nedostatok talentovaných a šikovných ľudí, ktorí majú nejakým spôsobom vzdelanie a schopnosť a talent a soft skilly a všetko možné, ktoré je potrebné, passion, by som to tak povedal, to je tam tiež veľmi dôležité. Samozrejme, že pri tvorbe tých hier a všetko toto sa musí sklobiť na to, aby vznikol niekto, kto môže a chce a bude tvoriť krásne veci ako súry a samozrejme, že aj kopec iných vecí. Takže tak. Tak ja som Pavel Fodor, alebo Pá Fodor, ako ma Noemi uviedla. Pochádzam z Košíc, ale už skoro nejakých 30 rokov žijem tam v Maďarsku. Učím na tej univerzite v Péči, na fakulte umení. No a tak som sa dostal do kontaktu so školou, že Noemi ma oslovila, akože vedela, že tam pôsobím, že či by sme cez ten Erasmus nemohli urobiť nejaký workshop. A shodou okolností som tam vtedy nejakých 10 rokov učil 3D, používali sme Blender a práve to ako prišlo vhod, tak sme sa dohodli, že ten workshop urobíme ten dvojtýždňový alebo niečo viac ako dvojtýždňový. A tak som sa dostal do toho. Veľmi úspešný bol podľa mňa ten workshop. Potom možno tie fotky ešte ukážem, že ako to predbiehlo a čo sme urobili. Ďakujem pekne. Možno by som vrátil mikrofón Pálovi, aby odprezentoval stručne teraz ten pobyt v Péči našich žiakov. Môže to byť tak na začiatku taký štart našej debaty. Ďakujem. Tak ako to pozadie neviem presne, ale to by vedela Noemi, že ako získala ten grant. Ja som už v tom vstúpil do toho už keď žiaci prišli do Péču a bolo ich tam neviem presne koľko, nejak 2 skupiny, ale dvakrát boli, áno, v roku 2018 a potom 2019 bola tá druhá skupina, toto je shodou okolností tá druhá skupina, nejak 15-16 študentov alebo nejaká taká skupina tam bola. Prišli autobusom. Péč je ináč veľmi pekné mesto na juhu Maďarska. Je to trošku také mediteránne mestečko, čiže mestečko, no nie je to až také veľké ako Košice, ale dosť veľké mesto, kde je aj univerzita. No a keď sa tam ubytovali, tak na druhý deň sme sa na tom Blender workshope stretli u nás na univerzite. Tá univerzita teraz je práve v tých priestoroch, kde bola, či aj je ešte čiastočne fabrika Žolnej, to je porcelánka, ale v roku 2010 bolo kultúrne hlavné mesto Európy Péč. A tam ako tu v Košiciach kasárne sa prerobila, alebo sa vytvorili tam priestory, kultúrne priestory, tak takisto aj v Péči, v tej fabrike, obrovská fabrika a čiastočne tam aj sa nasťahovala aj naša univerzita alebo fakulta umení. Že to je jedna z tých budov, práve nie v tej sme boli, ale to je možno, tú fotku som našiel. Veľmi
veľmi intenzívny kurz sme mali toho 3Dčka. Ten Blender sme používali ako je to veľmi dobrý program podľa mňa software. Je to free software a dá sa využiť na veľmi veľa vecí. My sme začali od nuly. Nevedel som presne, že kto na akej úrovni je, či ako poznajú Blender, tak sme sa dohodli, že začneme od nuly, ale asi to aj bolo treba. Bolo to v septembri, takže ešte na začiatku roka. Čiže ako viem, tak neskôr aj cez rok už potom tu doma v Košiciach sa učili ten Blender, či pokračovali v tom. Takže sme začali s tým, robili sme si skôr nejaké také budovy alebo hrad sme si postavili, ale to sme používali skôr ako Lego, tie základné neviem, tvary alebo kocky, kúžele a hoci také veci sme používali na to, aby sme niečo postavili, ale potom sme už išli a sme robili, neviem ako vidno na obrázkoch, ale nejaké tie také základné, veľmi jednoduché neviem, stoly a stoličky a také veci sme si urobili nejakú izbu. To boli ako tie základy už editovania. Tu je nejaká fotka, ktorá by tu nemala byť. To prejdem tak rýchlo. No a potom na konci toho týždňa už vždy ináč mali nejaké kultúrne podujatia, čiže navštevovali galérie, múzea a iné veci. Mimochodom veľa galérií a múzeí je v Péču. Napríklad je to rodné mesto Viktora Vasarelyho, takže napríklad aj také múzeum je tam veľmi dobré. Čiže to všetko si pozreli študenti cez víkend, a tu je aj Miro, tam bol. No a potom tam je aj Čontvári. Mimochodom, Čontvári je jeden veľmi známy maďarský maliar, ale sa narodil tu v Sabinove. Neviem, či o tom viete. Také veci, to prejdem rýchlo. Aj nejaké športové podujatia si tam vybavili v Laser Cornery. A nakoniec v sobotu alebo v nedeľu sme si ešte urobili jeden výlet. Je tam tá väža, televízna väža, vyhliadková väža a pod ňou je zoologická záhrada, ktorú sme navštívili a nafotili sme si tam plno tých zvierat. Aj sme sa s nimi trošku aj skamarátili, až na toľko, že tu máme aj jedného priateľa. Na druhý deň sme začali, potom už išlo to do tuha. Začali sme editovať. Zamerali sme sa na low-poly modely. Bol som veľmi prekvapený, že veľmi rýchlo sa naučili žiaci ovládať ten program a veľmi pekné veci urobili. Trvalo to, myslím si, viac ako 2,5 týždňa to bol ten workshop a už na druhý týždeň už naozaj veľmi pekné veci sa urobili. Ale čo bol hlavný zámer, aby sme nielen digitálne robili niečo, lebo to sa dá hoci kde, alebo to vie urobiť hoci kto má počítač. A keďže je ten program free, veľa tutoriálov tiež nájdeme na YouTube a na iných sieťach či webových stránkach, tak sa to dá naučiť, ale že ako z toho môžeme niečo z toho digitálneho svetu alebo z digitálneho priestoru dostať do reálneho svetu. Čiže, no tu ešte sú nejaké fotky. Študenti ináč veľmi boli usilovní a až do noci pracovali v RAI, kde boli ubytovaní. No ale nielen pracovali, ale potom aj sa odreagovali trošku. Skoro na konci toho workshopu, čiže keď už sme dotiahli tie modely
do takejto podoby, keď už naozaj, už ani to nebolo celkom low poly, už sme prešli aj na nejaké detaily. Blender je možnosť ako Sculpt, možnosť to je niečo ako ZBrush alebo Matbox. S tým sa dalo už urobiť, naozaj sa dajú urobiť veľmi, veľmi pekné reálne veci, ktoré sme si potom aj niektoré vytlačili, čiže neviem, asi každému, komu sa podarilo dokončiť ten model, tak 3D tlačiarnou sa to vytlačilo, ale zase to je technológia, ktorá nie je dostupná pre každého. K tomu potrebujeme mať tú tlačiareň, potrebujeme ovládať nejaký software, ktorý vie, nejaký slicer, ktorý vie urobiť z toho formát pre 3D tlač, ale na čo sme sa potom zamerali, sme si urobili papierové modely, lebo Blender ešte vtedy to bol ako jeden add-on, ktorý sa inštaloval, teraz už Blender už má zabudovaný ten add-on, ten paper model export. A z toho sme si potom z tých low poly, tu môžeme to vidieť viac, z tých 3D modelov podľa toho UVčka, čo sa používa ako aj na texturovanie, tak z toho sa dá vyexportovať pomocou toho add-onu taká vystrihovačka. No a už to bolo trošku ťažšie. S tým sme už mali nejaké menšie problémy, ale sme si urobili kopu tých papierov, tých ostrovčekov, island sa to volá, tie jednotlivé časti. A tie si potom ohýbali a zlepili študenti. Tam si to robili 3-4 dní. Časovo to bolo dosť náročné, ale veľmi som s nimi bol spokojný, lebo veľmi, veľmi usilovne pracovali. A potom, no tu vidíme ešte nejaké zviera, niečo, mačka alebo niečo, čo bolo. A tu sú už hotové tie papierové modely. Mali by sa ešte tmeliť a potom malovať, ale na to už nebol čas. Ale tu už vidíme tie konečné výsledky, z ktorých sme si urobili takú menšiu výstavu tam vo vestibule na univerzite, kde máme takú menšiu galériu a naozaj veľmi pekné veci boli. No aj z tých ísp sme si urobili plakáty, ale veľmi, veľmi pekná výstava z toho bola a naozaj aj tam študenti z univerzity navštevovali tú výstavu a nakoniec aj pre nich som musel urobiť taký workshop. Oni to ako nemali, pre nich sa to nevyučovalo, ale teraz už kvôli tomu workshopu aj oni to robia. Najmä sochárom sa veľmi zapáčilo. No a nakoniec potom niektorí dostali zlaté medaily od Noemi, nielen niektorí, ale všetci, lebo všetci si to zaslúžili. Ale naozaj boli to pekné veci. A potom ešte tu na konci, to je všetko, na konci ešte pár fotiek by som ukázal, že táto technológia sa používa vo svete a je to dosť trendy. Tie low poly sochy, ktoré sa dajú urobiť, dajú sa urobiť v veľmi veľkých rozmeroch. Lebo keď niečo tlačíme 3D tlačiarnou, tak tam máme ten rozmer veľmi obmedzený, ale keď si robíme vystrihovačku, tak napríklad z toho kortenového ocela sa dajú urobiť obrovské panely a napríklad tento byt, teraz neviem meno tých sochárov a mám to ako názov fajlu, mohol by som to prečítať, ale napríklad toto je v Rakúsku Red Bull Ring má túto sochu a je to približne to isté. Toto ako nie je originál, to je už len rekonštrukcia, ale táto socha má približne takýto low poly model a z toho sa robí ten
tá, povedzme, vystrihovačka. Takisto napríklad táto socha je v Luxemburgu, je to socha Meluzíny, to je nejaká morská víla, ale oni tam majú v Luxemburgu jeden potok, je to malá rieka, skoro ako potok, tam vraj, že žila táto víla. No, napríklad táto socha sa vyrobila v péči práve v tej porcelánke Žolnaji v roku 2015, že nejakých 3-4 roky predtým, ako bol ten workshop s šúbkou u nás. Robil to jeden Serge Eckert, Luxemburčan. No a ešte nakoniec, ja som si tiež urobil jeden model ešte vtedy v roku 19, ale ešte stále nie je dokončený. Takže v krátkosti toľko o tom workshope. Ďakujem pekne. A myslím si, že to bol dobrý úvod na to, aby sme si vydiskutovali, že z našej strany, zo strany našej školy sme vnímali veľmi pozitívne to, že žiaci odišli niekam na intenzívne školenie, že venovali sa monotematicky len jedinej veci a tá jediná vec bola to, že sa učili intenzívne modelovať blendery. A takéto intenzívne školenie nenahradí napríklad také vzdelávanie cyklické, ktoré akože raz za týždeň majú 2 hodiny modelovania, lebo predsa poznáme všetci, že ako tých intenzívnych kurzov tá efektivita je vyššia než takého pomalého vzdelávania po malých častiach. A vy všetci ste pracovali nejakým spôsobom našimi žiakmi. A chcel by som vás poprosiť, aby ste niečo povedali o vašej skúsenosti, ako to prebiehalo. Nechcem, aby ste ich chválili, lebo nepotrebujem takú spätnú väzbu, že naši žiaci sú zlatí a perfektní a rýchlo sa učia. Ale skôr také, že aké sú vaše skúsenosti ako s tou prácou a aké by boli vaše návrhy. Lebo keď teraz som si pozrel toto video, ako normálne ma omrzelo, že sme Erasmus programy ukončili, lebo to bolo ako dobre začatá práca, len potom nám COVID tú prácu celú prestrihol. Ale na druhej strane z toho sa môžeme poučiť všetci, že či by ste vedeli predstaviť taký formát, a že by sme v rámci nejakých workshopov alebo nejakých intenzívnych stretnutí by sme intenzívne vytrénovali našich žiakov pre vaše potreby ako trhu práce, alebo v prípade soft skills na uplatnenie, čo sa týka biznisu alebo uplatnenie vôbec všeobecne ako na trhu. Bol aj taký pokus, určite si pamätáte Butterfly Effect od v podstate gestii Pixel Federation a predtým ešte prebiehalo také vzdelávanie, to bol pilotný program Butterfly Effectu, sa to volalo Skill Drill. Jeden z týchto žiakov, Filip, on bol najväčším účastníkom vtedy tohoto a určite tým našim žiakom veľa to dalo vôbec do vzdelávania na škole, lebo oni v podstate absolvovali ten tréning u Pala v septembri na začiatku školského roka a dostali taký veľmi intenzívny štart do toho školského roka s tým blenderom, mali ako už náskok. A či by ste si vedeli predstaviť ako v rámci spolupráce s našou inštitúciou nejaké také intenzívne workshopy, kde by ste participovali vy ako zástupcovia svojich organizácií? Odovzdávam slovo. Určite áno, v podstate ja sa vývoju venujem zhruba 20 rokov a celý ten čas najväčšia pridaná hodnota u nás prišla vždy zo spolupráce so školami. Nie je to len vaša škola, je to Technická univerzita, s ktorou sme najviac spolupracovali a v podstate väčšina našich zamestnancov bola vždy tvorená z toho fondu, ktorý sme objavili, ten fond mozgov, ktoré sme objavili ešte ako študentov, pretože tí najlepší študenti väčšinou sa uchytia už počas školy, v nejakej praxi a myslím si, že je veľmi dobré, ak sa niečo takéto bude organizovať, čo sa týka workshopov a pracovných stretnutí, pretože tí študenti potom, ak sa neuchytia tu, tak sa veľmi rýchle uchytia niekde vonku.
a budú nám stále utekať. A nebude tu nikdy vznikať tá najvyššia pridaná hodnota. Takže ja za seba môžem povedať len to, že zhruba 20 rokov robíme presne to, že sa snažíme spolupracovať so školami podľa toho, aké je u nás aktuálne zameranie vo vývoji a my veľmi radi budeme spolupracovať tak ako minulý rok, tak aj tento rok sme dohodnutí na spolupráci a môžem povedať len to, že sa veľmi radi pridáme, pretože aj my sa veľa učíme od iných firiem a samozrejme aj od školy ako takej. Aj od študentov, prekvapivo, veľmi veľa. Takže... Tak, ja by som možno na začiatok trošku popísala, akým spôsobom prebieha ten výber študentov a ako sa poskytujú štipendia. Ako som už spomínala, je to pre 6 umeleckých škôl v Košiciach. Jedno z nich je Šupka. Čiže prebieha to tak, že my sa spojíme ako s riaditeľmi škôl a oni prostredníctvom svojich zástupcov, učiteľov navrhnú do programu teda 2 študentov na ten štipendijný program, ktorý trvá celý školský rok a je vo výške 1300 eur na študenta. Ale v rámci tohto štipendia by mali študenti pripraviť si jednak taký návrh projektu, čo budú za tie peniaze teda a v rámci toho štipendijného programu robiť, čiže aké plány si dajú na rok a ako ich budú plniť a na čo chcú použiť tieto prostriedky. Takže prebieha potom taká tá interakcia z našej strany, z mojej, teda so študentami, kde ich vlastne jednak usmerňujeme a hlavne aj učitelia teraz v tomto ročníku, ako si pripraviť tento projekt a ako ho napísať. To je veľmi jednoduchý projekt. A potom ako to aj reportovať. Čiže toto je taký postup. A čo ja napríklad vidím, máme 3. ročník a na konci je potom ešte taký spoločný program, kde všetky títo študenti, tých 12 študentov z tých 6 škôl predstavia nejaké svoje umelecké dielo, nejaký talent a presne tu v tejto historickej sále to zatiaľ prebiehalo tie 2 ročníky a predpokladám, že aj 3. bude tu prebiehať. No a z môjho pohľadu, ja to zastrešujem z takého ako projektová finančná manažérka, tak som ohromená talentom študentov. A na druhej strane si myslím, že čo by im možno viacej pomohlo a čo by im zlepšilo, je to, akým spôsobom tie projekty písať. Hej. Čiže toto vidím ako tá možnosť, kde by sa mohli možno trošku viacej vzdelávať, pretože vy ako študenti, vy budete musieť písať projekty, lebo strašne veľa je peňazí. Akože fakt nielen na Slovensku, ale v Európskej únie, akože to ležia na zemi, my ich nevieme zobrať. A to preto, lebo nevieme písať tie projekty. A vy ako študenti, vy sa môžete zapájať do medzinárodných ako projektov nielen na Slovensku, čo je Fond pre podporu umenia a x ďalších možností, lebo potom sú napríklad, my podporujeme takýmto spôsobom študentov, ale sú potom iné napríklad nadácie, ktoré podporujú tiež umelcov, len musíte vlastne si nájsť a vedieť napísať ten projekt. Takže toto vidím ako takú možnosť alebo takúto inšpiráciu, že v tomto smere, keby sa aj konal nejaký seminár, tak vieme sa takisto zapojiť a vieme pripraviť nejaké vzdelávanie veľmi interaktívne, žiadne prednášky, ako písať tie projekty, na čo si dať pozor a akým spôsobom hľadať príležitosti, kde sa môžete prezentovať. Takže toto je taká moja skúsenosť a možno návrh na spoluprácu. Ďakujem. No, takže za nás my dlhodobejšie spolupracujeme už vlastne so školou, jednak v koncoročných praxoch. Ale takisto to, čo sa snažíme, je... Ten butterfly efekt bol výborný, len ono to bolo také vlastne tímová práca, tak ako že to, čo vnímame v hernom priemysle, je to vždycky tímová práca musí byť výsledkom, respektíve zdrojom. A to znamená, že práve tie soft skilly, tá spolupráca s rôznymi skill setmi medzi rôznymi zručnosťami je jednou z kľúčových vecí a samozrejme, že komunikácia. Komunikácia je alfa a omegou toho, aby vôbec nejaký projekt mohol vzniknúť a byť úspešný. Takže toto sú také veci, ktoré sú častokrát nie priamo, by som povedal, akože vyučované. Človek to nejako tak očakáva ad hoc, že to bude, ale veľakrát práve tá komunikácia by mala byť nejakým spôsobom, sa dá trošku aj formalizovať a naučiť sa.
A práve takéto workshopy si myslím, že toto bolo veľmi zaujímavé. Pre mňa osobne som nevedel, že niečo takéto sa realizovalo, ale je to veľmi inšpiratívne a určite sme sa rozprávali s viacerými ľuďmi už aj u nás vo firme, aj viac menej širšom spektre, že práve takéto nejaké, to môže byť v princípe jediný spôsob, ako akcelerovať vzdelávanie v tejto oblasti. Pretože jednoducho tých vzdelávacích programov je málo a príležitosti ešte menej. Takže na to, keď chceme naozaj túto oblasť posunúť, tak chceme vytvárať práve takéto nejaké programy. Samozrejme, boríme sa s financovaním a s kadejakými takýmito obštrukciami, ktoré nie sú úplne že triviálne. Bohužiaľ, boli na to pôvodne aj vyčlenené veľké prostriedky zo štátu na práve tie kreatívne centra, ktoré v Košiciach, tak ako my skvelí Slováci, sme ich samozrejme že nevyčerpali a vôbec sme k tomu mali veľké plány, ako sa prerobí to Renské námestie a aké tam bude krásne skvelé centrum, ale riešilo sa to samozrejme, že krížom krážom, takže nakoniec toho ako obvykle nič nebolo. Takže de facto všetky tieto veci budem pravdepodobne musieť nejakým spôsobom vyriešiť asi súkromný sektor, pretože zo štátu to veľmi ružovo nevidím. Takže budeme to musieť riešiť primárne my. To, čo plánujeme určite budúci rok, je vlastne otvorenie nejakého art spaceu, čo môže byť celkom zaujímavé práve pre takéto nejaké menšie vzdelávacie aktivity a komunitné centrum vlastne v rámci toho art space, art oblasti. A pevne verím, že sa nám podarí vytvoriť ešte nejaké ďalšie príležitosti a zaujímavé workshopy, ale už dosť mňa, takže podávam. Ďakujem. Čo sa týka tej formy workshopu, my to ako vnímame z druhej strany, lebo pre nás je to ako dôležité privábiť študentov k nám na univerzitu a práve preto pre nás je to veľmi dôležité mať nejaký kontakt alebo mať kontakty na stredné školy. Lebo práve to vidíme, že už na stredných školách dosiahnu študenti taký level, že už viac menej už ani nepotrebujú to univerzitné vzdelanie. Aj to vidíme, že naši študenti, ktorí študujú na univerzite, často už v druhom, treťom ročníku už určite si nájdú nejaké miesto v praxi a niekedy už potom ani nemajú čas na to, aby si urobili diplomovku. Že v tom je tak trošku taký problém, to prepojenie priemyslu, kreatívneho priemyslu a univerzity alebo stredných škôl, že neviem, či to by sa malo vyriešiť, že mali by podľa mňa dotiahnuť to štúdium tí študenti aspoň na strednej škole určite, že strednú školu musia dokončiť, ale my vidíme v tom problém trošku, že na vysokej škole alebo na univerzite už potom nemajú prečo dokončiť to štúdium, lebo veľmi dobre zarábajú v tom kreatívnom priemysle. Ale ako sú to dobré veci, len ešte treba ich lepšie vymyslieť. Ďakujem pekne. To znamená, že tie vzdelávania sú účinné a nakoniec mladí ľudia nepotrebujú vysoké školy. Ja sa s tým stretávam a mne to robí veľké problémy, že je to trendom posledného 10-ročia asi, že tí najlepší z najlepších nejdú na vysoké školy, alebo ich nedokončia. Predtým dlho, v 70., 80., 90. rokoch bolo trendom, že keď niekto bol dobrý, išiel na vysokú školu a tým, že mal diplom, ešte to bolo aj potvrdené štátom, že on je naozaj dobrý. Teraz mladí zistili to, že nechýba im ten diplom, lebo v podstate nevedie to ani k šťastiu, ani k bohatstvu, ani k úspechu. Akurát stratia niekoľko rokov zo života. Ale pre nás je to problém. Pre stredné školy je tiež problém, lebo my potrebujeme pritiahnuť časť týchto ľudí z trhu práce, aby učili. A v podstate
zákony sú také, že na to, aby niekto mohol vyučovať na strednej škole, potrebujeme mať druhý stupeň vysokoškolského vzdelania a k tomu ešte pedagogické vzdelanie. Čiže ja keď stretávam mojich najlepších absolventov, ktorí nedokončili vysoké školy, ja ich presvedčam o tom, že choď späť, urob toho magistra, lebo je potrebné, aby si u nás učil, ale som v tom bohužiaľ veľmi málo úspešný. Ale máme jedinečnú príležitosť teraz, najmä aby sme si urobili nejaké závery z dnešného stretnutia, lebo my už 14. sa stretávame na Ministerstve kultúry s Petrom Naďom ako členovia pracovnej skupiny pre odvetvovú koncepciu. A tuším, dnes máme poslať, že, nejaké pripomienky k tomu pracovnému materiálu. Čiže dnes môžeme navrhnúť niečo pre ľudí, ktorí rozhodujú o strategických veciach. Samozrejme vznikajú nejaké strategické dokumenty, ktoré sa vôbec nemusia uplatniť v praxi, ale aspoň prvým krôčekom môže byť to, že sa dostanú naše zámery do nejakého strategického dokumentu. Čiže ja by som navrhol, aby sme využili túto príležitosť, aby sme na niečom sme sa uznesli, čo tam do toho napíšeme alebo navrhneme. A zároveň by som chcel otvoriť ďalšie kolečko s takou otázkou, a čo si o tom myslíte? V Európskej únii kreatívny priemysel tvorí 6 až 7% HDP. To je neskutočná suma, to sú obrovské peniaze, keď ako bereme celý objem finančných prostriedkov hrubého domáceho produktu Európskej únie. Oproti tomu štatistiky nie sú oficiálne, čo sa týka Slovenska, ale mám neoficiálne som sa stretol s členmi, so zástupcami Inštitútu pre kultúrnu politiku a od nich mám takú informáciu, že 1, maximálne 2% HDP tvorí kreativita, kreatívny priemysel a kultúra. Z tohto pohľadu, keď my neustále počúvame v médiách, skrz médií, že potrebujeme investovať do mozgov, potrebujeme podporovať inovácie, lebo toto nás vyťahne z biedy, aby sme neboli len montážnou krajinou, tak chcem sa opýtať, aký je váš názor, čo keby sme začali skloňovať na každom možnom fóre to, že potrebujeme investovať do kreatívneho priemyslu a do kreativity, lebo z toho môžeme mať, by som povedal, veľa muziky za málo peňazí. Lebo pripraviť človeka na kreatívnu dráhu nie je až také drahé, ako pripraviť vedca, a mať pre ňoho výskumné laboratória, zaplatiť mu výskumné programy. A na to, aby sme pripravili našich ľudí ako pre kreatívnu dráhu, potrebujeme len trošku zlepšiť náš vzdelávací systém, dostať presne ľudí ako z praxe do vzdelávania. Z jednou možností je to, že cez tie workshopy, že teda prepojíme a v rámci spolupráce ako spojíme naše sily. A teda moja otázka znie, že čo si myslíte, je tu perspektíva toho, aby naša krajina sa stala participantom toho, aby čerpala z nekonečných možností alebo z obrovských možností kreatívneho priemyslu? A že akým spôsobom by sme to mohli zlepšiť? Tak ja som ekonóm, ale napriek tomu sa necítim povolaný nejak posielať strategické odkazy smerom hore. Každopádne, aby som ešte trošku nadviazal na tú tému tej devalvácie vysokoškolského vzdelania u nás, pretože áno, je pravda, že v 90. rokoch mal mať každý diplom a podľa toho, ako bol dopyt, tak vznikla aj ponuka, vzniklo strašne veľa univerzít, ktoré, povedzme si na rovinu, nemajú vôbec žiaden význam ani obsah, ale určite aj to je dôvodom, prečo mnohí tí najšikovnejší nedokončujú aj univerzity. Ale myslím si, že práve takáto práca na spoločných workshopoch by mohla tých absolventov vašej napríklad strednej školy, ktorí išli na vysokú školu, ale sa rozhodli ísť radšej do praxe, pretože im to tam dávalo väčší význam, by mohla motivovať dokončiť si tú vysokú školu alebo na ňu opäť nastúpiť a ju urobiť práve kvôli tomu, že sa môžu nájsť v tom vzdelávaní tých svojich nástupcov. A myslím si, že je to oveľa reálnejšia cesta, ako snažiť sa nejakým veľkým oblúkom zlepšiť vysoké školstvo alebo ako univerzitné školstvo a že to vyvolá dopyt po štúdiu. Myslím si, že tá prax je oveľa účinnejšia v tomto smere motivácie.
A teraz k tej druhej otázke, čo sa týka, či máme možnosti. Myslím si, že Slovensko má niekoľko firiem, obzvlášť softverových, ktoré sú naozaj svetovou špičkou vo svojom obore. Nie sú možno gigantmi ekonomickými, ale technologickými určite áno. Naše školstvo vychovalo veľa veľmi úspešných ľudí v zahraničí. Úplne napríklad jedna z posledných aktualít, absolventka Technickej univerzity je spoluzakladateľkou firmy, ktorej bol v týchto dňoch udelený patent na hologramové telefonovanie. V USA bol im udelený tento patent, je to takisto veľmi prelomová vec. Takže tieto veci sa tu dejú dlhodobo, dejú sa tu síce nie denne, ale dejú sa. A myslím si, že čo sa týka kreatívneho priemyslu, opäť ja nie som veľký optimista, čo sa týka pomoci štátu alebo ústretovosti štátu, ale skôr by som to videl na tom, že to ostane na tých firmách, tak ako je to s kreatívnymi centrami a so všetkým ostatným. Na Slovensku tá kontinuita nie je veľmi silná. Navyše je tu veľmi taký silný trend robiť z nášho školstva skôr akademické, než na prax zamerané. Hej. Šupka je veľmi na prax orientovaná škola, je to vidieť aj na absolventoch. Ako príklad vysokej školy uvediem právnické fakulty. U nás môj syn študuje právo v zahraničí, deti mojich kamarátov študujú tu. Bavíme sa o tom, porovnávame. To štúdium v zahraničí je oveľa viac zamerané na to, aby absolvent bol pripravený do praxe. U nás je to zamerané oveľa viac na teóriu, na históriu, na rôzne akademické veci, ktoré človek potom ale nepoužíva. Takže ak by som si trúfol poslať smerom hore nejaký odkaz, tak je toto, aby aj to vysoké školstvo bolo zamerané viac na prax, aby to, čo sa učia tí študenti, bolo vysvetľované viac na konkrétnych príkladoch, než len v nejakej teoretickej rovine. A aj z vlastných skúseností viem, že tí študenti sa potom oveľa ochotnejšie učia tú teóriu, keď vidia za ňou to uplatnenie v praxi. Takže to by bol taký môj odkaz. Ja nadviaznem, čo sa týka tých vysokých škôl. Ja som študoval určitý čas v Spojených štátoch. Síce to bolo akože postuniverzitné vzdelanie, ale aj tak, takto platí aj na univerzitách. V podstate vysokoškolský učiteľ nemohol študovať, teda učiť, pokiaľ nemal prax minimálne 2 mesiace v roku. To znamená, že on mi vravel, ten konkrétny profesor, že on keby nemal firmy, kde chodí pravidelne na prax, nemohol by učiť. A to je jedna z fóriem, ako preniesť tú prax do škôl, pretože univerzitný profesor, aspoň ja keď som na ekonomické študovala ešte kedysi dávno, tak tam nikto nemal praxe z tých profesorov, takže bolo to dosť. A potom, keď niekto prišiel, čo mal trošku praxe na nejaké cvika, sme boli hotoví z nich a sme hltali, hej, ako študenti. U vás to nie je tento typ, lebo už študenti, vy ste všetko na prax zameraní, hej, umelci, ale keď sa bavíme všeobecne o školách, tak toto je podľa mňa najlepší spôsob, ako tú prax približiť vysokým školám, lebo keď tí učitelia alebo tí, čo budú vyučovať vysokoškolákov, budú musieť mať prax, tak budú to ináč učiť, ako keď to budú mať stále len na papieri. No, takže to je, ja sa pripájam k tomuto odporúčaniu pre našich ministrov. A čo sa týka tých možností rozvoja toho kreatívneho priemyslu, tak ja sa dovolím oponovať, že nemalo by to byť len na súkromnom priemysle, ale aj štát musí podporovať a hlavne my sa, ako som už spomínala, zapájať do tých európskych fondov. Tam je jedna celá vec venovaná kreatívnemu priemyslu. Keď vám poviem, že v jednom inovačnom fonde je 216 miliard eur. Miliard, ktoré čerpajú. A koľko z toho čerpa Slovensko? Možno ani nie promile. Hej, čiže je tam strašne veľa peniazí v tom kreatívnom priemysle a je to potom iný štart, keď vy dostanete na nejaké kreatívne centrum z Európskej únie, kde sú oveľa ľahšie podmienky realizácie ako u nás na Slovensku, nejakých 2 milióny eur, hej, ktoré sa vám tam nehrabú v dokladoch, čo u nás len naši úradníci robia, ale sa pozerajú, čo ste skutočne urobili, aké ste ciele dosiahli. Takže ja si myslím, že ako ďalší odkaz, ja by som povedala, že naša vláda musí vyvinúť väčšie úsilie a väčší lobbying
v tých európskych štrukturálnych tých inštitúciách, pretože takí Poliaci, napríklad oni sú tak už ďaleko v týchto veciach, majú takú silnú oporu a silný vplyv v tých inštitúciách, že potom samozrejme, keď sa hodnotí projekt a je to tak, že tie lobbingy sa uplatňujú. Je tam na stole slovenský projekt, poľský, maďarský a kto má silnejší lobbying a keď je kvalita porovnateľná, tak potom tento zvíťazí. Žiaľ, je to tak a to všetci vieme. Takže tamto vidím ďalší priestor pre veľké financie, ktoré by pomohli, aby sa tu presne, ako spomínate, vytvorilo nejaké kultúrne centrum, nielen jedno, ale X, kde potom tí mladí majú uplatnenie, nemusia utekať do zahraničia. Takže toľko je z mojej strany. No, ja sa ku našej vláde veľmi vyjadrovať nebudem, aj tak je to úplne zbytočné. Myslím si, že sa stačí pozrieť na našu pani ministerku a myslím si, že je to jasné, že kam to ide. Takže reálne si myslím, že dlhodobo sa treba zamerať na to, čo dokážeme spraviť my bez toho, aby sme mali nejakú podporu. Som veľmi vďačný za fond na podporu umenia, čo je asi jediný fakt veľmi svetlý príklad toho, ako by sa kultúra mala podporovať. A je tam tiež sa snažia vytvárať nové programy s dobou, prispôsobovať sa naozaj požiadavkám trhu, takže to je niečo zaujímavé, si myslím, že aj pre vás. A takisto riešia to, že treba vedieť písať tie žiadosti. To sme s nimi opakovane riešili. No a to, čo práve myslím si, že tie príležitosti sú vec, ktorá na Slovensku má problém s realizáciou, lebo akože priznám sa, že ani my nemáme prehľad o tom, že kde, čo a aké možnosti sú čerpania tých eurofondov a to darmo, že sme relatívne taká povedzme stredne veľká firma, ale jednoducho nepoznám nikoho, ktorý by sa orientoval v možnostiach, odkiaľ získať financie, za akých podmienok a tak ďalej, obzvlášť kvôli tomu ešte, že to ide vlastne cez Európu, kde sú tie podmienky onho lepšie. Akože naozaj Slovensko je katastrofálne. Ja som mal osobne skúsenosť čerpať eurofondy a auditoval som to asi 100-krát som si bil hlavu, pretože na to, aby človek vyčerpal niečo, tak jednoducho musí pripraviť taký štos papierov a ja som na tom strávil roky svojho života, akože tým, že som proste pripravoval papiere a dochádzky a neviem čo, kadečo. Takže bolo to niečo úplne príšerná skúsenosť. Prerobili sme na tom ešte na konci aj tak peniaze. V konečnom dôsledku sme zaplatili za to viac, ako sme získali, takže akože bolo to úplne že veľmi, veľmi zlá skúsenosť so slovenskými eurofondami. A na druhú stranu veci, ktoré sú riešené priamo z európskych peniazí, tak sú o mnoho jednoduchšie na management, na kontrolu, na submission, celý ten vlastne proces. Takže akože my sa vyžívame v tých procesných veciach, respektíve tu celé to je vlastne postavené na čiarkach a procesoch, takže nie je vôbec na efekte. No a takže asi toľko. Takže myslím si, že my sa musíme posúvať, akože z našej strany musí prichádzať iniciatíva, musíme hľadať spôsoby, ako v princípe obchádzať našu vládu a hľadať alternatívy k tomuto, aby sa to dalo niečo zrealizovať a spraviť, lebo inak to proste nevidím. Tak k tejto téme ako slovenský kreatívny priemysel, tomu sa veľmi neviem vyjadriť, ale napríklad viem, že v Maďarsku ako vláda mala na to nejakú strategickú predstavu a oni ako sa rozhodli, že vstúpia do toho kreatívneho priemyslu a zamerajú sa na filmový priemysel. Čiže dali bokom napríklad herný priemysel a iné veci a dosť úspešne to ide. Čiže ten štát podporuje ten priemysel. A neviem čísla, ale dosť dobre viditeľné čísla z toho vychádzajú ako pre zisk ako daní a tých vecí. Ale na druhej strane aj to podporuje štát, stavajú sa štúdia a vyčlenujú sa na to dosť veľké prostriedky. Čiže je tá možnosť. Na druhej strane si myslím, že nie je to úplne dobré si vybrať len jeden segment, lebo podľa mňa veľa rôznych ľudí je tam odborníkov z rôznych tých oblastí, čiže takisto aj podľa mňa Slovensko mohlo by sa zamerať nielen na ten herný priemysel, ale aj na ostatné tie segmenty. A sme podľa mňa veľmi malé štáty, čiže mohli by sme sa spojiť, ako napríklad tá Vyšehradská štvorka bola podľa mňa veľmi dobrá iniciatíva. Teraz to ako vnímam, že to až tak veľmi nefunguje z nejakých politických a ideologických
problémov, ale ako je predpoklad, je možnosť, ale treba nejak nájsť tú spoluprácu, treba nájsť dobrú stratégiu, že toto vie urobiť, že my stadia z dola, či vieme, alebo Žol, ty sa dostaneš na nejakú takú úroveň, kde už tam môžeš tieto nápady presadiť, dalo by sa. A tá druhá vec ešte k tomu vzdelávaniu, taktiež vidím to tak, že tá motivácia nie je na dobrom mieste alebo nie je správna motivácia, pretože ako som aj vravel, že máme s tým problém, že už v tom 3., ale v 4., už určite v 4. ročníku nám vypadnú tí najlepší študenti, lebo nie sú motivovaní na to, aby dokončili to štúdium. Nepotrebujú, ale keby bolo nejaké prepojenie s firmami, napríklad formou grantov, štipendií, že by... Neviem prečo, by mal záujem nejaká firma mala záujem dotiahnuť študentov diplomovke. Neviem, aký má to význam mať ten diplom, ale nejaký určite má, kvôli niečomu to vzniklo, len nejak to zaniká, niečo iné preberá to miesto tých diplomov. Neviem, ako by to trebalo vyriešiť, ale vidím, že tam je nejaká priepasť, medzera, niečo, čo by sa malo vyplniť. Ďakujem pekne. Už máme len 10 minút do konca. Sedia tu mladí ľudia, hovoríme o tom, že nechodia na vysoké školy, takže môžeme im dohovoriť. Ja si myslím, že dosť sme hovorili o tom, že čo im nedajú vysoké školy. Možno, že by tu prítomní by ste mohli povedať, že ktoré vysoké školy by ste im odporúčali. Nemusí to byť len Slovenská vysoká škola, jednoducho. A keď si myslíte, že sú to mladí kreatívni ľudia, ktorí za chvíľočku dokončia školu umeleckého priemyslu, a chcú sa uplatniť v praxi, ale zároveň my by sme im dopriali, aby získali aj vysokoškolské vzdelanie, ale zároveň také vysokoškolské vzdelanie, čo im dá veľa do života. Či by ste im vedeli dať tipy, nápady, ktorým smerom sa vybrať. Alebo keď viete aj konkrétne vysoké školy, je to priestor na kariérne poradenstvo. Úprimne povedané neviem. Neviem, kam by som vás poslal. Ja si myslím, že prax je najlepšia a možno, že u nás je trošku chyba tá, že zo strednej školy ľudia utekajú rovno na vysokú školu. Možno je dobré 1 rok, 2 pracovať a zistiť, v čom sa chcem zlepšiť, čo ma baví. Predsa len nemáte iba jeden predmet, máte tých predmetov viac a potom tá špecializácia, opäť to ide ruka v ruke s tým, že tie vysoké školy by mali ale potom ponúkať nie za širokospektrálne vzdelanie, ale viacej špecializáciu na proste už tie ako keby výseky toho. Takže všeobecné odporúčanie by bolo asi zistite si, nakoľko je tá vysoká škola zameraná na to, aby ste sa tam niečo naučili nielen teoreticky, ale aj prakticky. To je asi tak všetko. Tak ja tiež asi neviem presne, ale skôr by som povedala, že určite slovenské, alebo ešte lepšie, choďte vonku a vráťte sa naspäť. Múdri, šikovní, s veľkými peniazmi a veľkými nápadmi. Takže aby tí naši mladí ľudia neodchádzali, lebo je to veľmi smutné. Hej. Alebo potom vybrať si na Slovensku nejakú školu a ísť na Erasmus na rok a tak toto je dobrá kombinácia. Určite ísť aj do sveta, to by som povedala, minimálne na ten Erasmus, lebo to vás posunie ďalej, ale vráťte sa naspäť. No, ja by som určite odporúčil zahraničné školy, pretože to nám rozšíri trošku viac obzory. A ja si myslím, že v
fundamentom, aspoň teda minimálne škôl na Slovensku nie je až tak vlastne práve to prepojenie z praxe, ale to, že vás to naučí trošku rozmýšľať a získavam to trošku iné kontakty medzi ľuďmi, takže to je, ja si myslím, že nie je zanedbateľný benefit každej vysokej školy a je to úplne irelevantné, že ktorá vysoká škola, ale naučí vás to trošku vyjadrovať sa, trošku nájsť, trošku komunikovať s inými ľuďmi. Už tí ľudia tým, že idú na vysokú školu, tak veľakrát sú trošku iní, hej, takže už by museli vyvinúť nejakú aktivitu na to. Ja som vyštudoval medicínu a informatiku a som tu v kreatívnom priemysle, takže akože nie, to tiež to nemusí byť, akože to, čo vyštudujete, vás nemusí definovať vo vašom profesnom živote, ale určite by som v každom prípade, išiel by som tam znova na obidve tej školy, pretože mi to dalo kopec vecí mimo toho obsahu, faktického obsahu tých faktov, ktoré sa tam človek naučil. Takže myslím si, že ten presah je dôležitý v tých vysokých školách. Tak samozrejme, ja budem doporučovať našu školu, tak je to jednoznačné, ale ja by som sa tiež pripojil k tomu, že prv sa treba pozrieť, že naozaj čo chcem študovať. Možno, že je to dobrý nápad sa umiestniť v praxi na 1 alebo na 2 roky, lebo veľa často vidím to, že študenti prídu na vysokú školu kvôli tomu, lebo ešte nevedia, že čo chcú robiť. Že preto si vyberme vysokú školu, aby som bol niekde, aby som niečo študoval, ale aby som študoval to, čo potrebujem, to, čo chcem robiť. A preto si musím nejaké skúsenosti nájsť, niečo ešte vyskúšať predtým, ako sa rozhodnem pre nejakú vysokú školu. A k tomu sa tiež pripájam, že treba ísť niekde do neznáma. Kto je Košičan, tak podľa mňa by si mal vybrať nejakú vysokú školu mimo Košíc, aby zmenil to prostredie, aby naozaj sa naučil samostatne žiť, komunikovať s inými a byť naozaj samostatný. Ďakujem pekne. Máme len 3 minútky do konca. Teraz by som sa opýtal obecenstvo, či máte nejaké otázky na kvalifikovaných odborníkov, ktorí tu sedia za okrúhlym stolom. Áno, Adrián? No, kvôli tomu treba ísť na vysokú školu. Lebo dá sa ísť aj bez vysokej školy na Erasmus, to znamená, že sú mládežnícke programy, takže viete to nájsť aj na internete. Myslím, že do 25 rokov sa dá vycestovať, ale stále je to lepšie, keď to ide cez vysokú školu. Je to troška jednoduchšie, lebo celú tú papierovačku a tú byrokraciu za tým, to vám vybaví v podstate študijné oddelenie. Určite odporúčam. Je to jedna z najlepších vecí, tá výmena skúseností, jednak je to naozaj nie si doma v mama hoteli, ale musíš ísť do zahraničia, musíš sa sama o seba postarať, naučíš sa, alebo teda zlepšíš sa v cudzom jazyku. Soft skills, samozrejme, tam budete potrebovať prezentovať seba, svoje výsledky, ale aj to prostredie, ktoré je úplne iné, máte dosah na možno také materiálno-technické vybavenie, ktoré tu na Slovensku nemáte. Naberete kontakty neskutočné a viete dobre, že v dnešnom svete hranice už nie sú problém, to znamená, že keby ste aj sedeli, ja neviem, vo Vranove nad Toplou, ale môžete robiť pre berlínske štúdia, takže naozaj je tam tá možnosť, ale potrebujete nabrať tie skúsenosti. Takže ak uvažujete ešte, či ísť na vysokú školu, určite ísť a to je jedna z tých možno najlepších vecí, ktoré tam vás môže stretnúť, okrem teda toho vysokoškolského života študentského. Ďakujeme pekne. Má ešte niekto otázku? Nie sú otázky. Vy by ste ešte chceli dodať k tomu, čo ste doteraz povedali. Môžeme uzavrieť tú debatu? Ja vám chcem povedať, že ja som sa naučil niečo, dozvedel som sa nejaké veci. Od každého som si vypočul niečo také, čo si odnesiem, čiže pre mňa už stálo za to, toto stretnutie. A to kreatívne centrum, veľmi radi na to pristúpime aj my. Ja som tiež chcel otvoriť kreatívne centrum pri našej škole, ale nie sú na to finančné prostriedky od štátu, ale možno, že keď dáme dokopy síly, by sme mohli vytvoriť nejaké vzdelávacie centrum v oblasti kreatívy.
A to je jedna vec, že už mám aj nejaké myšlienky do budúcna, ale ďalšia vec, že bolo veľmi zaujímavé si vypočuť vaše názory o vzdelávaní, o tom, že čo dáte našim žiakom. Dúfam, že aj vám to veľa dalo. Páčilo sa vám? Super, to ma veľmi teší. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem pani Mária Haas, veľmi pekne ďakujem Peter Náď, Rastislav Smerecký a Pál Fodor. Stretneme sa aj na budúce, dúfam.